Deťom sa zlepšujú známky o 1, o 2 stupne, predtým boli dvojkári, trojkári. Rozmýšľali sme nad tým, že ako je toto vlastne vôbec možné, nešlo nám to úplne do hlavy. V podstate vysvetlenie je veľmi jednoduché. EduTalk s Petrom Belanom. Praktické rady pre domáce a školské učenie. Vítam vás na našom novom videoblogu, ktorý sme nazvali Praktické rady pre domáce a školské učenie. Odovzdávame vám tie najcennejšie informácie, ktoré sme počas našej odbornej praxe zozbierali. Množstvo príbehov, ktoré sme sa dozvedeli od rodičov, učiteľov a určite tam bude aj množstvo riešení, ako tieto problémy riešiť. Dnes by som sa s vami rád podelil o naše najväčšie tajomstvo, o to, ako sme odhaľovali záhadu, prečo je Smartbooks tak vysoko efektívny v učení. Mali sme informácie od rodičov, že deťom sa zlepšujú známky o 1, o 2 stupne, že vyhrávajú prijímacie skúšky, že sú na prvých, druhých, tretích miestach a napriek tomu, že predtým boli dvojkári, trojkári. Nakoniec aj môj syn, ktorému hrozila dokonca 4 z geografie, tak nakoniec bol prvý z 15 000 študentov na prijímacích skúškach na Masarykovu univerzitu. A rozmýšľali sme nad tým, že ako je toto vlastne vôbec možné, nešlo nám to úplne do hlavy, a až po rokoch sme na to prišli. V podstate vysvetlenie je veľmi jednoduché. Asi všetci sa zhodneme na tom, že keď niekto má zlé známky, tak praxou je overené a zaručené, že keď má dobrého doučovateľa, one to one, 1 na 1, tak naozaj dojde k veľkému pokroku a kľudne sa môže zlepšiť ten žiak aj o 2 stupne. Ale je to veľmi nákladné. Preto ani nemôže mať každý žiak na každý predmet doučovateľa, lebo by to bolo dokonca nerealizovateľné. No ale pozrime sa na to, že čo vlastne ten doučovateľ robí. Keď je dobrý doučovateľ, tak musí zistiť medzery vo vedomostiach toho žiaka. Čiže urobí vlastne takú prvotnú diagnostiku a následne precvičuje dané témy s týmto žiakom. Takže on nezisťuje, že či je ten žiak fonetický typ, vizuálny typ. Jednoducho to precvičovanie na tých úlohách 100% funguje. A presne toto robí Smartbooks. Smartbooks urobí diagnostiku, zistí, kde sú slabé miesta toho žiaka a následne precvičuje na úlohách danú tému. No a prečo práve tie úlohy sú také zaujímavé? Prečo to práve na tých úlohách funguje? No, pretože úloha je jediný spôsob, ako toho žiaka donútiť neustále myslieť. Lebo ten žiak si musí prečítať zadanie, musí ho čítať s porozumením, musí si to predstaviť. Čiže rozvíja si abstraktné myslenie, rozvíja si logické myslenie, musí premýšľať nad postupom. Ak ten postup nebol dobrý, ktorý si on vymyslel, tak potom ten doučovateľ, alebo u nás Smartbooks, mu zobrazí skutočné vysvetlenie správne a následne ten žiak dostane nové úlohy, ktoré musí vyriešiť. Čiže musí ukázať, že už pochopil celý ten postup. To znamená, že ten žiak neustále premýšľa. Premýšľa nad zadaním, premýšľa nad svojím riešením, premýšľa nad riešením od učiteľa a znova rieši ďalšie úlohy. Takže podľa nás ten svätý grál vzdelávania je práve premýšľanie. A práve tie úlohy sú najlepší spôsob, ako toho žiaka primäť premýšľať. Je samozrejme nevyhnutné, aby mal okolo seba pokoj, ticho a mohol sa sústrediť. Takže toto je naše najväčšie odhalenie tej záhady, že prečo ten Smartbooks je tak mimoriadne účinný. Tak budeme radi, ak aj vy nám poviete, ako sa vaše deti učia, či máte podobné skúsenosti, alebo využívate Smartbooks pri učení a už sa s deťmi doma vôbec neučíte. Ďakujeme vám za vaše postrehy.